To je také, že 6-7. Ľudia vždy budú veriť reklamám. Ja aj keď si bola fantastická trénerka, ale nepresťahujem sa za tebou. Aj keď zvažovala som to logicky. Je to škoda. Neuvedomujeme si, že kam to až môže zájsť. Všetci chcú byť štíhli, všetci chcú iba chudnúť a myslia si, že 1000 neviem koľko kalórií stačí, čo nestačí. Čo tá Gen Z hovorí? Človek, kým nie je spokojný s tým, kde je, čím je a s kým je, tak vtedy hľada podľa mňa tie extrémy. OK, teším sa. Ona to podľa mňa tak ešte pekne dala. No máš sa čo učiť od Gen Z, počúvaj ešte, aby si tam úplne zapadla, vieš. Tri, štyri. Máme klapku. Dobre, tak čaute, toto je ďalší diel nášho podcastu Bez extrémov. Moderátorky Barbie a Radka. Voilà. A hostka dneska je Rebeka Fabiš. Ďakujem. Rebeka, idem povedať, že kto si, čo si. Rebeka je fantastická trénerka, osobná trénerka, zároveň aj môžem povedať, že si partnerkou výborného futbalového hráča, zároveň si sa staráš o vlastné telo a staviaš aj výživové jedálničky. Tak. Je niečo, čo som opomenula a robíš to? Ja si myslím, že asi ani nie, ale skôr ma to tak akože teraz nenapadne, ale ja si myslím, že tá rola tej ženy v tej domácnosti, to tam samozrejme zastávam ja, ale ja si myslím, že si všetko povedala, takže to je v poriadku. Inak, ale vieš čo, to je veľmi super, pozri, lebo teba môžem označiť, že si Gen Z. Áno. Si Gen Z jednoznačne. Niekto mi povedal, že to tak nie je, lebo nezapadám do tých rokov, ale ja som určite Gen Z. Ja som není žiadna nič... Nič s mileniálmi nemáš spoločné? Mám pesničky. Dobre. Si trošku naša. Áno. A vidíš, a to ináč Barbie si všimaj na tých Gen Z, že naozaj Rebeka sa už nebude hanbiť za tú rolu, že áno, tú domácnosť proste zastávam ja. Áno. Lebo však to je aká robota? Hej. Jasné. Hlavne, keď máš 7 domácností. Ja som to počítala vlastne v priebehu vzťahu, 7-ročného vzťahu. To bude tento rok 7. byt, v ktorom budeme bývať spolu. A je to akože, je to masaker hlavne kvôli tomu sťahovaniu. Ja už vlastne neviem, kde mám veci spred 7 rokov, lebo tie sú podľa mňa niekde zabudnuté v Ružomberku alebo v Nitre. Ale áno, tá žena si proste musí nastaviť nejaké tie svoje mantinely, ale aj ten muž musí hrať nejakú rolu v tom vzťahu určite. No a ty to teraz ťahuješ za ním, že to nie je z tvojej vôle, že alebo teda je to z tvojej vôle, že ideš nasledovať, ale ako keby, že on je ten, že dostane zmluvu, ja neviem, tu a ty ho nasleduješ. Áno, samozrejme, ako každá žena, ja si myslím, že ako každá žena, ktorá si chce budovať kariéru, tak je to ťažké začínať stále od znova, ale musí to dávať zmysel. My to obaja s Lukášom tak hovoríme, že všetko musí dávať zmysel. Aj každý jeden prechod z klubu do klubu musí dávať zmysel. A ak dáva zmysel môj prestup s ním, tak ja tam pôjdem. Ale napríklad, ty si pamätáš, keď som ťa trénovala, tak ja som bola pol roka sama v Košiciach, kým on bol niekde v zahraničí. Takže tiež som si povedala, že mohli by sme to vyskúšať, lebo dáva mi to zmysel takto teraz, ale potom som pochopila, že to bola chyba, lebo proste... Keď som si ho raz zobrala, keď mám ten prsteň, teda už 2, tak je dobre s ním spolu, byť. skrátka. O tom asi je tá myšlienka toho celého manželstva. A byť spolu. Čiže, ale ty si vybrala podľa mňa profesiu, ktorá ti toto umožňuje. Lebo na druhej strane, keď si osobná alebo fitness trénerka a tie sociálne siete sú ako keby, že celoslovenské, alebo aj strašné. Sú aj strašné. Potom, áno, sú hrozné. Lebo vieš, čo som nepovedala, že ty si tvorca obsahu na sociálne siete. Ona je tá UGC úplne. Áno. UGC. To je to. UGC. Keď som prvýkrát počula, tak som si hovorila, že to je čo? A potom mi to je nejaké UPC, nejaká mobilná sieť. Čo tá Gen Z hovorí, vieš? No. A to je 6-7 a toto, ale počkajte, tomuto ja nerozumiem. Čo to je inak? Ja neviem. A iba 6-7 to do mňa došlo. Ja som si toto tiež inak všimla, ale ja si pri týchto veciach strašne prídem stará. Áno. Ale vieš čo ináč, akože my ešte máme jedných Gen Z v našom štúdiu a to sú tí, čo nás natáčajú. Oni možno vedia, čo to je. Čo to je? To je, že niečo super. Oni to používajú väčšinou, že keď máš body tea, alebo proste, že áno. Ani tomu sme nerozumeli, ale nevadí. OK, teším sa. Že proste akože, že je to, že áno, že proste je to perfektné, že ste na rovnakej vlne, že presne to je úžasné. V skrátke, proste, že niečo super.
A 6-7 je, že so, tak, alebo... Neviem. Keď nevieš To na prišlo. niečo Ježiš, povedať, ja viem, že 6-7, ja som si to, viete, ako preložila 6-7, že to je, že je mi to 3-5. To si pamätáte, keď sme tak hovorili, že ale je mi to 3-5, že to je také, že 6-7, nie? Áno. A môže byť, no. Ale to, čo nám teraz hovorili naši kameramani, že To že musíme sme na my jednej inak vlne. na seba používať. Že presne, vieš. Počkej, ale nie tak, ale to by si mala tak. Takto? A tieto dva pršteky, či tieto dva? Ježiš, Tieto dva. A to, ale ona to vie. Ona to vie, no tak ešte pekne dala. No máš to čo učiť od Gen Z, počúvaj ešte, aby si tam úplne zapadla, vieš. No. No čiže vlastne tvorca obsahu na sociálne siete, tam sme boli. Áno. A dobre, no tým pádom zdá sa, že sociálne siete s tebou idú všade a zároveň aj fitka sú v každom meste. Čiže zjavne tvoja profesia asi sedí aj tvojmu životnému štýlu. Či je to náročné nájsť si klientov, ako keby v nových mestách? Určite klientelu so sebou nezoberiem, lebo aj keď si bola fantastická trénerka, ale nepresťahujem sa za tebou. Aj keď zvažovala som to logicky. Je to škoda. Ale... Je to škoda, v Bratislave by ťa určite by si mala veľmi veľa práce. 100%. Ale kde sme boli? Že neviem, ako ty a tvoja profesia. Že celkom dobre vybraté, nie? Ja som sa prispôsobila. Lebo ja som vyštudovala biotechnológie, takže ja som chcela robiť biotechnológa v labáku, veľký vývojár, výskumník, vedec, vieš, budem mať Nobelovú cenu, moja mamina ma tak vždy videla. Ja seba nie, ale ona ma tak videla. Ale biotechnológie boli tá cesta za tým. A ja som vlastne niekedy v 3. ročníku pochopila, že toto asi nie je úplne to, čo by som chcela. Tak som zvážovala, či prejdem na inú školu, či pôjdem znovu od 1. ročníka, ale mala som taký odbor, ktorý nevedel uznať predmety na inom odbore. Tak som si povedala, že takto dokončím, tak teda mám inžinierský titul. A potom som pochopila, keď som 10 mesiacov pracovala aj v tomto odbore, že toto úplne nebude pre mňa. Ale nakoniec aj dobre, lebo som začala vlastne robiť trénerku. A ono ma to vždy ťahalo, vždy ma to držalo, lebo ja som bola aj na súťažiach, ja som proste vždy chcela trénovať, starať sa ľuďom v podstate o zdravie. Možno aj preto som si tie biotechnológie vybrala, lebo mne to dáva zmysel, že ono je to odbor budúcnosti, ale možno tak o 100 rokov. Keď naozaj tie neobnoviteľné zdroje nám úplne odídu, tak vlastne je veľmi dôležité mať tie spôsoby, ako vyprodukovať to, čo za normálnych okolností berieme my tej planéte Zem. A to vieme teda tými mikrobmi. Čiže to, čo som sa ja učila, na čom som robila aj bakalárku, aj diplomovku. No a ja som mala aj predmety ako fyzika, biofyzika, biochémia, chemické inžinierstvo, všemožné predmety. Toto je parádne inak. No. Akože, že si to takto, že z takéhoto technického smeru si sa vlastne ako keby, že prehúpla do veľmi praktického implikovania toho, že ako by to ľudské telo malo fungovať. Áno. A presne to je tá pointa toho, že prečo ja si myslím, že mi to išlo tak jednoducho začať trénovať ľudí, lebo som presne vedela, čo povedať človeku na to, aby opravil tú formu, aby naozaj robil dobre ten cvik. Rovnako viem vysvetliť, prečo je treba dostatok bielkovín, je tukov, sacharidov, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité, lebo všetci chcú byť štíhli, všetci chcú iba chudnúť a myslia si, že 1000 neviem koľko kalórií stačí, čo nestačí. Ale teda ja som sa prispôsobila. Tlískaš, hej? Áno. Preto bola moja trénerka, vieš, lebo mi nestrihala, vieš, tie kalórie, no. Tak. Ja práve, že tlačím vždy dievčatá do toho, aby papali viac a skôr najzaujímavejšie je to, že presne teraz, keď o tom rozprávame, mám jednu klientku už teda v Bratislave, ktorá mi hovorila, že ide na krabičkovú dietu. Stravu. Ja používam slovo stravu. Aha, dobre. Hej, lebo dieta je častokrát zamieňané za niečo také demonické. Presne. A ona mi hovorila, že má teda 1500 kalórií, na čo som ja povedala, že je to veľmi maličko. A dohodli sme sa na tom, počúvam a som veľmi rada, že bude k tomu ešte pridávať, ale presne to je také zaujímavé, že tie firmy promujú takéto balíky a nedajú tomu nejaký disclaimer, že toto je málo, treba, aby ste ešte niečo zjedli. Lebo tí ľudia vždy budú veriť reklamám. A vždy, keď to povie nejaká známa osobnosť, oni tomu veriť budú. Čiže myslím si, že preto je dôležité dostávať do pozornosti nie len mňa, ale všetkých trénerov, ktorí vedia, o čom hovoria a ktorí to robia tak, ako to robím aj ja, že dbám hlavne na to zdravie a nie na tie úplne že rýchle výsledky.
Takže... No lebo my chceme longevity, my chceme veľmi dlho žiť a my sa tu teraz dostávame k tomu, že prečo to takto máš. A možno, že aj tá škola už teraz začína mať aj taký puzzle tvojho života v mojej hlave, že teda ty si vlastne všetko, čo si robila po svojich experimentoch v mladosti, už bolo potom ako keby smerujúce k zdraviu. Ale povedz nám, čo to boli tie experimenty v mladosti, lebo ty tam máš taký zaujímavý príbeh a možno s ním sa mnohé ženy stotožňujú. Určite, ja si myslím, že ono je to taký ten pattern, že my máme ako keby tie krôčiky, ktoré každá jedna žena začína na tom úplne základnom piedestáli, že pozriem sa na seba do zrkadla a nepáčim sa sama sebe, lebo v mladosti mi mamina povedala, že sa jej nepáčia jej nohy a ja mám identickú postavu ako ona, lebo genetika je jedna vec, ktorú nedokážeš prekabatiť. Áno. Takže sa to proste ukáže aj na tebe. A keď sa ti to začne odzrkadlovať na tej postave, tak to vidíš a chceš to zmeniť a začneš hľadať na internete. A v dnešnej dobe sociálnych sietí, umelej inteligencie, vtedy nebola umelá inteligencia, vtedy boli sociálne siete, Instagram na takom tom vzraste, ale Google bol, takže ja som vedela nájsť diety. A hlavne ty si dokážeš nájsť, keď si myslíš, že si chudá, dokážeš si nájsť x potvrdení, že to tak je. Keď si myslíš, že si tučná, vieš ako, alebo keď si niečo myslíš, že ja neviem, napríklad nejesť je kľúč, tak ty nájdeš na internete tie dôkazy, ktoré ti to potvrdia. A vieš, náš mozog je taký, že my si naozaj selektívne vyberáme tie informácie. A my hlavne stále hľadáme tie dôkazy, hej. Čiže ty, keď máš dokázané obhajené pred sebou 3 veci, tak už sa tam automaticky radíš. Hej? A dôležité poznamenať, že dôkazy na to, čo ty chceš. Áno. Lebo tebe môže 100 ľudí povedať, že nie, ty si chudá, už nechudni, ale ty chceš schudnúť ešte a povie ti to jeden človek, ktorý ti povie, ja ti ukážem ako. Tak ty pôjdeš zase chudnúť. A to je presne to, že my sme tak strašne zamerané, a nie len ženy, ale hlavne aj chlapi, tým, že som v tom prostredí každý deň v tej posilke, tak vidím tých chlapov, aj ženy, ktorí nad ničím iným nerozmýšľajú a nič iné ich nezaujíma, len to, ako vyzerajú. A to je to, že tá estetika prebrala tak dôležitú rolu, že veľakrát vyhráva na tou funkčnosťou, ktorá ide úplne do úzadia, a to je napríklad aj téma všetkých týchto GLP-1 molekúl a Ozempic a Mounjaro a Saxenda a neviem aké všelijaké odnože týchto liekov v podstate na diabetes, ktoré ti vlastne urobia to, že nie si hladný a nie ješ. A ono chudneš. ono to bolo vlastne vytvorené veľmi dávno na liečenie obezity, reálne obezity, s tým, že tí ľudia po dlhodobom užívaní, maximálne tuším to bol rok, teraz nechcem nejako zavadzať, ale im sa zmenili stravovacie návyky. No áno, ono je to vlastne tá barlička, len to je dôležité, že strašne veľa ľudí siaha potom, ktorí nie sú na tej obeznej hranici. A to si treba povedať, hej, že áno, budeš z toho chudnúť, to je samozrejme, ale čo si s tým nesie ďalej, už je iné, hej, čiže treba ísť do nejakej udržateľnosti, hej, preto aj ja sa snažím stále, aj sa v tom ďalej vzdelávam, aj ďalej edukujem a s tebou strašne súhlasím vo všetkom, preto sme sa tak sadli sme si, že vlastne tu nejde o to, že ja chcem dosiahnuť nejaký výsledok, ale ide o to, či ten výsledok je dlhodobo udržateľný a ako sa v tom výsledku budem ja na konci dňa cítiť. Áno. Hej, Čiže počkaj, mi z toho teraz nie je jasné. Rebeka, ty si za tieto pomôcky, alebo nie? Iba pokiaľ je to lekárom predpísané, ale hej, dobrým lekárom, lebo niektorí lekári to predpisujú, keď to netreba. Naozaj, ak má človek akúkoľvek diagnózu, ktorá naznačuje, že treba to použiť, vtedy áno, ale ja si myslím, že ja by som, nie som lekár, ale určite by som do toho išla až vtedy, keď viem, že ten človek má obmedzený pohyb. Lebo iným spôsobom ako extrémnym deficitom nedosiahneš to, že ten človek z toho obézneho, morbidne obézny človek by to podľa mňa mal mať. Ale vieš čo, ty ako psychológ mi teraz na toto odpovedz, lebo mňa to zaujíma, lebo ja zasa vnímam skrz tých našich zákazníkov, to už sme vraveli veľakrát, hej, lebo my máme tie MK, LK, XLK, hej, už som tam aj naprogramovala mnou AI chatbota, ale je mnou naprogramovaný, aby správne odpovedal ľuďom na otázky a aby im ich posielal na to, že vy rátajte si ten váš bazálny metabolizmus. Ale ty ako psychológ mi povedz, lebo ja evidujem tučné mozgy v dnešnej dobe. Vieš, že proste...
Počkaj, čo ty myslíš? Tučný mozog je to, že vlastne každý ťa vníma, že vyzeráš dobre, áno. Nepotrebuješ nič, ale ty pred tým zrkadlom stále vidíš veľkú osobu. Body dysmorphia. Hej, ale vlastne ten tučný mozog ti aj potom, prečo vieš, to je na dlhú tému, hej, tie injekcie na chudnutie, ale oni učia tých obéznych ľudí, lebo oni naozaj majú tie mozgy tučné, hej. Oni ich učia jesť. Hej, a tu sa to začína a končí, že ty musíš toho človeka naučiť proste jesť a on sa to nedokáže naučiť sám, lebo psychicky to nedá. Ano. Ja si to myslím. Tak tam, vieš, a táto Rebeka asi sa s tým veľakrát stretáva, to je, vieš, ono sa to volá aj mentálna anorexia, mentálna bulimia. To sú veci, ktoré sú popísané v psychológii strašne dlho a preto má to prívlastok mentálna, pretože je to v hlave. Je to ono naozaj, ten človek reálne nie je ani chudý, ani tučný. A inak boli by ste veľmi prekvapení, koľko ľudia s mentálnou bulimiou napríklad sa pohybujú medzi nami, nemusia byť ani chudí, dokonca. Vôbec nie. Nemusia byť, ako keby máš pocit, že je úplne normálne a vlastne oni mentálne sa presne pozrú do zrkadla a oni vidia úplne niečo iné. Normálne ako keby, ako to, čo tam reálne je. Že toto sú veľmi také ťažké témy a na to sú normálne tabletky, hej, akoby normálne psychiatrické lieky na to, aby sa to dalo liečiť. OK. To je veľmi zaujímavé. Hej, je to celkom taká veľká vec. Zas na druhej strane, že sa môžem vám kontrolovať, lebo ja si napríklad myslím, že tá barlička, kedy sa človek naučí jesť, dobré veci, presne, buď to dosiahneš krabičkami, že ja neviem, že ti to chodí a ty si ako keby, že sa na to naučíš, aha, toto teraz a teraz akože si to zapracuješ do toho svojho denného dňa. Ale na druhej strane veľmi veľa ľudí podľa mňa na to dnes nemá čas, majú mnoho výhovoriek, majú rodiny a neviem čo, vieš, a priberajú. A sú z toho frustrovaní super v začervenom kruhu non-stop. Ja si dokonca myslím, že možno, a to ešte budeme tu mať v tomto podcaste určite nejakých odborníkov na to, na tieto všetky možné lieky, že potom prečo nie, hej? Prečo si to neuľahčiť? Čo ja viem? Ja neviem. No lebo ak nemáš na to diagnózu, tak je to veľmi nebezpečné, lebo ono ti to potlača chuť do jedla. A vtedy... A my sme sa nedostali k tvojmu príbehu. A vlastne ty s tým máš tam skúsenosť s tým potlačaním chuti do jedla, respektíve ty si ju dokázala potlačiť sama sebe si, nie? Áno, no ja som mala takú disciplínu, že v podstate všetci ma obdivovali za tú moju disciplínu, ktorá mňa dostala úplne do mŕtva skoro. Na operačný stôl proste. Čiže ja si myslím... A už nám povedz, ako to bolo. No tak ono to bolo tak, že ja som si teda povedala, že chcem zmeniť tú celú rodinnú genézu toho, ako vyzeráme a že teda to dokážem a ja som to dokázala, akože ja som bola na seba extrémne hrdá. Ja som mala 50 kg, mám 169 cm, takže som vyzerala veľmi chudunko. Ale ja som cvičila 7-krát do týždňa, dvojfázové tréningy, čo teraz ako... Spätne rozmýšľam nad tým, kedy som vlastne na to mala čas, ale zas bývala som 16-17. Bývala som u rodičov, mala som brigády, to je pravda. Možno aj to mi umožnilo nejesť, lebo tam, keď robíš čašníka, alebo kdekoľvek v kaviarni, tak ako sa pozerajú na tých ľudí, keď sa idú najesť? Tí majitelia. No prečo ideš jesť, keď ti platím? Ak ja každého nutím, choď sa najesť už. No to je dobré. Nová generácia zamestnávateľov. Super, ty si dobrý šéf. Čiže vlastne ty si ako keby, že cvičila ako divá, do toho celého brigadovala nejedla. Áno. Prišla domov, mamka ťa nenutila, že daj si niečo No ja som jej klamala. Ja som jej povedala, že ja som sa najedla niekde mimo domu a potom som si dala napríklad, ja si do dnešného dňa pamätám, to bola moja večera asi 2 roky v kuse. Najprv to 2 roky v kuse bolo pomelo. Wow. Akože jedno pomelo. Bolia ma zuby doteraz z toho, lebo to je strašne kyslé. Aj kyslé, aj sladké a ovocie, vieš, to je ako kombinácia na večer. Potom 2 roky to boli banány s arašidovým maslom. Tam som na seba hrdá, lebo som tam dostala tie tuky. Takže to je super. No len potom som sa zase začala zameriavať na nízkotučné veci, lebo keď vyradíš tuk zo stravy, čo sa stane? Neviem. Oveľa menej kalórií môžeš prijať.
Tak som to myslela, lebo 1 gram tuku má 9 kalórií, na rozdiel od bielkovín a sacharidov, kedy 1 gram má 4 kalórie. Ja som ti že dostaneš mozgovú hmlu okamžite, hej, To som mala, to som reálne mala, že ja som išla a ja som nevedela, čo vlastne idem kam. Čo sa deje okolo. S niekým som sa rozprávala a ja som bola úplne mimo. A to reálne, to ti spôsobuje proste deficit tých jednotlivých makroživín, lebo keď sa zamyslíš nad tým, presne teraz biotechnológie, keď sa zamyslíš nad tým, ako vyzerá naša bunka, tak jej obal je tvorený fosfolipidovou dvojvrstvou a tam sú aj bielkoviny, lebo sú tam, lebo oni zabezpečujú presun rôznych molekúl z jednej strany do druhej. Potom tam máš rôzne tie organely, ktoré zabezpečujú všetko, či už tvorbu ATP, alebo dýchanie tej molekuly. A toto sú veci, dýchanie tej bunky. A toto sú presne veci, na ktoré treba myslieť, že rovnako ako keď máš dieselové auto, nenačapuješ. Ale áno, nenačapuješ tam tente. Áno, alebo vodu, nedáš mu benzín, keď máš diesel. Čiže prečo ja by som mala odopierať to, z čoho sa moje telo skladá, prečo by som to mala odopierať tomu telu? A presne preto vlastne tie telá prestanú potom fungovať tak, ako by mali fungovať. Čiže lebo ty si bola síce chudučká, pyšná na seba. Áno, strašne. A zároveň si proste, ako keby, toto si celé vedela zaakceptovať, hej, že teda mozgová, vedela si, že sa to tak volá, alebo vedela si, že to je následok toho, že neješ? Ja som to mala niekde tuto v hlave vzadu, že asi to bude tým, Rebeka, že niečo robíš zle. Ale na začiatku to tak nebolo. Ja som si myslela, že ma boli hlava, lebo pijem málo vody. Lebo to bolo prvé, čo mi hovorili doma. Daj si Ibalgin. No, super. Ale potom keď som začala nad tým viac rozmýšľať a trvalo to dlhšie, tak som vlastne zistila, že ten taký hlas, takéto rácio vo mne mi začalo hovoriť, že Rebeka, ale to je tým, že ty neješ. Ale ja som to potlačala práve kvôli tomu, lebo sa mi páčilo, ako vyzerám. Koľko rokov sa ti toto darilo takto robiť, prosím ťa? No ja si myslím, že ono to bolo reálne od nejakých 16 až do 23. 4. Wow, dosť dlho si to vydržal. Kedy si stratila menštruáciu? Kedy bol ten level, kedy už akože... A to bol varovný signál, alebo to ešte nebol varovný signál? To nebol, lebo ja som si myslela, že to je úplne v pohode. Ináč vo fitkách sa to deje, to je ináč, vieš, že vo fitkách sa to normálne babám deje. Ano. To je taká téma, ktorá je nediskutovaná, tabu. Ja som bola z toho strašne prekvapená, keď akože oni sa začali tak ako keby až paradoxne po tebe, keď ty si to otvorila, tak zrazu však aj mne sa to stalo, stalo. A ja som bola, že čo? Fakt? Lebo... No čiže ako, stratíš menštruáciu a ty si stále myslíš, že pohode, veď aj tá vo fitku to stratila, čiže to asi nebude nič veľké? No ja som to vnímala vlastne tak, že v podstate ja som v pohode, lebo ja nemám mesačne výdavky na vložky. A nemám bolesti. A čo si mladý? Jasné. Ale presne to inak ten mozog, vieš, ale vieš, čo je najhoršie, že ja som to riešila s doktormi a mne každý jeden doktor povedal, že ale kým ešte nechcete mať deti, tak to nevadí. A ja z funkčného hľadiska, vieš? Počkaj, ale teraz spätne ja sa pýtam samej seba, že prečo sa ma ten človek nespýtal na to, že... Prečo? Alebo nie, že prečo sa ma nespýtal, ale prečo mi nespravil nejaké testy, alebo presne toto. Že z akého dôvodu ty... Ja neviem, ja nie som, znovu opakujem, nie som doktor, ale mala som minimálne 6 gynekologov, ktorí teda riešia primárne tento problém, alebo teda potom endokrinológ, alebo potom už ďalej neviem, na koho to ide. A mňa so mnou to vlastne nikto neriešil. Mne každý jeden gynekolog chcel predpisovať antikoncepciu, lebo vtedy vlastne ty donútiš to telo menštruovať. Ale ovulovať nemusíš. No ani ovulovať nebudeš. Ale ani sa ti netvorí bazálne tvoj estrogen, progesterón, všetky, externe dodávaš. Áno, všetky folikuly, stimulačný hormón, luteinizačný a tak ďalej. Toto je proste na nule u teba. Ale berieš tabletky externe, takže menštruuješ, čiže ty si spokojná. Toto bolo ich riešenie. A čo bola tá diagnóza, ktorá ťa potom dostala na ten teda podnože a kedy si povedala, že dosť? No, to bolo podľa mňa, kedy som si povedala dosť, bolo vtedy, keď som si zobrala môjho muža za muža. A začala som rozmýšľať trošku tým dospelejším mozgom, že rodina, deti, jedno s druhým, že asi by to bolo dobre už vyriešiť teda, lebo keď sa do budúcna budeme snažiť o bábätko, tak určite by bolo fajn byť v poriadku a vedela som už vtedy, že menštruácia je dôležitá na to, aby žena vedela otehotnieť. A nie len na to, aj na to, aby nemala, aby sa v 40 rokoch sa jej nestalo, že sa jej proste len tak zlomí noha, lebo osteoporóza je vtedy trošku radikálnejšou hrozbou, alebo tak nejak by som to povedala. No a
Tak som to začala riešiť a vtedy som bola na hospitalizácii aj v Ľubochni, čo je teda Národný endokrinologický ústav. Tam mi teda dali diagnózu hypotalamická amenorea, čo je teda... V živote som nepočula, čo to je. Čo je teda amenorea znamená, že ti chýba cyklus. Okay. A hypotalamická znamená, že teda hypotalamus, čo je teda... štruktúra v mozgu? Áno, orgán, tak on má produkovať určité hormóny a tým, že on ich produkuje v nesprávnom pomere, tak tým pádom sa ti nespustí cyklus, neprodukujú sa ti ďalšie hormóny a tak ďalej. No a s touto diagnózou som teda išla ja ďalej a ďalej, až ma raz dostala som sa k jednému doktorovi, pán prednosta do Sedla, on je zo Šace, to je vlastne doktor, ktorý má... Bol u mňa pri všetkých pôrodoch. Fakt? On je ináč veľký, on taký veľký, ak sa to povie, aj entuziast, ale hlavne workoholik. Čiže viem si predstaviť, že keď sa dostala asi k nemu, tak asi... Už bolo dobre. Asi ti klepol po prstoch, že teda takto nie. No počkaj, ja som tam prišla do ambulancie a on, no, aký máme problém, tak som mu povedala, on, dobre, sadnite si, otvorila som nohy. Trvalo to 5 sekúnd, hej. 5 sekúnd, jeden vaječník, druhý vaječník, pozrel stenu maternice, tá bola veľmi nízka a hovorí, dobre, vy máte policistické vaječníky. Musíme ísť operovať. Ježiš. Prečo? Ja sa bojím. Ja som sa rozrevala hneď potom, a samozrejme. Jasné, že... Ale on mi povedal, to je laparoskopia, to je nič, že to je, není to nič, boli to. Jasné. Ale vlastne dovtedy mi to nikto nepovedal. A teraz otázne je jedna vec. Stojí za problémom s mojím menštruačným cyklom moja strava a moje nadšenie pre trénovanie, alebo to, že som nebola včasne diagnostikovaná. No. Otázka. Vieš čo, ja si myslím, a na toto ja neviem odpovedať. Má to súvis jedno s druhým. My máme v rodine policistické vaječníky. No. Na mňa to neprešlo, chvála Bohu. Hej. Ale ja si myslím, že tá strava je alfa omega toho celého. Ja som si tiež prešla niečím podobným, hej. Ale proste keď to telo dlhodobo nie je v nejakej rovnováhe a ty mu niečo uberáš, ono, vieš, to je proste, ty keď niečo dlho uberáš, tak potom dlho trvá to nastaviť naspäť na poriadok, hej. Čiže ty keď 2 roky si ubližuješ, tak čakaj, že minimálne 4 roky naspäť sa budeš dávať dokopy, hej. To 6, nie? 5-6. Čiže koľko to mne trvalo? No, ja som si išla tie svoje stravy. Lebo však to je, keď sa ostriháš na krátko, tak potom vlastne, však ty sa ostriháš, ale tie vlasy musia ďalej rásť, hej. Čiže za mňa, čím som si ja osobne prešla, hej, a jasné, doktori, hej, máte v tele obrovský zápal, ja som žila vlastne rok s CRPčkom niekde medzi 86 a najnižšie som mala 62, hej, tak musíte brať antibiotika, hej, a nakoniec vlastne mňa zachránila tá rovnováha, tá strava. Hej. Ja som dala všetko preč, povedala mi to doktorka, dietologička. Ano. Preč lieky, všetky, skúste to bez nich, hej. A do mesiaca ja som mala iný život. Ano. Čiže ja si myslím, že má to súvis a hlavne my ženy si neuvedomujeme a prečo my si tak strašne ubližujeme týmto, hej, tou stravou a tým nadmerným cvičením a všetkým. Neuvedomujeme si, že kam to až môže zájsť. Hej. Určite. Ja si skôr myslím, že rovnako ako sa vytvorí človeku akákoľvek smrteľná choroba počas života, lebo má nejaký životný štýl, tak rovnako tak aj môžeme zvrátiť niektoré diagnózy, ale môžeme im aj prihoršiť. A myslím si, že v mojom prípade to bolo to prihoršenie. Že áno, možno to tam hralo tú svoju rolu, tie policistické vaječníky, ale ja som si zhoršovala stav. A je paradox, že mne sa zdá, že nejak mesiac dozadu vlastne prišlo do platnosti niekde FDA, táto organizácia dala do platnosti to, že už nebude tá diagnoza, ktorou ja trpím, teda, že to nebudú policistické vaječníky, ale že to bude PMOS, čiže to bude označovať čisto metabolický syndrom. Lebo to zacieluje všetko. Tam je v hre už aj inzulín. No to som sa chcela opýtať, či si nemala aj inzulínovú rezistenciu pri policistických vaječníkoch, lebo Zatiaľ ju nemám, ale ja si myslím, že tým, že som bola na tej operácii a že teda už všetko je v pohode, tak ja si myslím, že
ani už sa mi to Sa to včas podchytilo. Áno. Presne jedno tak. šťastie. Dobre, áno, a tým pádom teraz vyzerá deň trénerky Rebeky Fabiš ako? Koľkokrát ješ a sú tam banány a peanut butter? Je tam všetko. Je tam aj sladké, je tam aj slané, je tam aj arašidové maslo. Ja jem minimálne 4-krát do dňa. Ja by som menej... Ja neviem proste, ja by som nedokázala. Ja som strašný jedák, že ja zjem toho toľko, že ľudia okolo mňa sa na mňa pozerajú, že a to všetko zješ? A ja hovorím, ale s rozumom, hej? Proste ideš na tie bielkoviny, to si strážiš, hej? Áno, jasné, aby tam bolo rozumné rozloženie makroživín, čiže dostatok bielkovín, dostatok sacharidov, lebo ženy potrebujú minimálne 180 gramov na deň kvôli správnemu fungovaniu, že nielen tie tuky sú dôležité, ale aj tie sacharidy sú dôležité a bielkoviny pre budovanie svalovej hmoty a tak ďalej. Čiže na všetko dávam pozor, ale hlavne sa snažím nemať takú tú obsesívnu, tak obsesívne to kontrolovať. Lebo podľa mňa to je to na tom najhoršie, že čo napríklad... Si taký posadnutý, hej, že proste si to strážiš. Ale ty si ten typ, čo by si vyplňal tie kalorické tabuľky však, aby si sa z toho ešte aj tešila. Áno. A toto ja ich mám stále v telefóne. Ja odpadnem sa. Ale ich nepoužívam. Rebeka bola prvý človek, ktorý mi povedal, že no tak keď ti tie tabuľky nejdu, tak si to foť. A vieš, čo sa stalo? Našla som si apku, ktorá mi to vie vyrátať, keď si to sfotím. No áno, umelá inteligencia. Hneď sme fotili všetko. Nemám tam odfotené tie guličky, čo si doniesla ináč na podcast. To máš na druhej strane. No a keby sme sa ťa spýtali, Rebeka, že ako vyzerá tvoj život, alebo čo pre teba znamená život bez extrémov, čo by si odpovedala? Byť spokojná sama so sebou. Lebo človek, kým nie je spokojný s tým, kde je, čím je a s kým je, tak vtedy hľadá podľa mňa tie extrémy, lebo sa veľmi rýchlo chce dostať niekam a práve ten cieľ je preňho to jediné, čo ho vykúpi z tej pomyselnej biedy a až vtedy si myslí, že bude šťastný. Čiže nepodmieňovať si šťastie tým, že pôjdem do nejakého extrému a docielim to, čo nikomu inému sa nedarí, ale byť spokojná sama so sebou, lebo my ženy sme, ja neviem, kde to z nás, proste prečo to tam máme niekde, ale my sa chceme každému páčiť. A je veľmi ťažké pochopiť, a podľa mňa to príde s vekom, ja neviem, ako ste to mali vy dve, ale ja som to naozaj pochopila možno až po nejakej 25-ke, že naozaj ja sa nemusím každému páčiť. A že je veľmi dôležité byť spokojná, lebo to, že niekomu sa budem páčiť, neznamená, že ty budeš happy. Áno. A to my to už máme akoby tak, nie už v takom tomto, že nemusíš sa každému páčiť. Nie každý musí byť tvoj klient. Presne nie tak. každý musí byť ako keby spokojný s tým, čo ty dávaš vonku a ty máš nejaký svoj, ale dôležité je, či ty žiješ v takej tej svojej pravde. A keď to tam máš, čo teda ako, Rebeka, ty ako zástupca Gen Z a mladý človek si k tomu celkom super prišla, počúvaj, ešte celkom dobre rýchlo, vieš? Áno. Tak ti držíme palce, aby si to vedela odovzdávať ďalej aj tým svojim cvičenkyniam. A venuješ sa iba ženám, alebo by si povedala áno aj mužovi, ktorý by chcel pod tebou cvičiť? Takto, asi nie. Z jedného jediného dôvodu, pretože ja si myslím, že moje znalosti a vedomosti sú oveľa väčšie. Oveľa viac môžu priniesť tej žene. Na ženu. Áno, lebo naozaj ako my síce sme, ja som videla nejaký podcast, Peťuš na skle to tuším mala a hovorili tam o tom, že ženy aj chlapi sme z jedného cesta. Lebo kým vlastne sa nenarodíme a nejakým spôsobom neprejde ten základný vývoj, tak je tam XY, XX, akože chromozómy, to je jasné, ale sme z toho jedného cesta, ale máme rozdielne hormóny. Máme inú adaptáciu na tréningy a ja si myslím, že pre každého jeden produkt nie je vhodný, rovnako ako máš balíčky ML, XL, lebo tomu chlapovi by to M-ko nestačilo napríklad, alebo však aj žene nemusí stačiť M-ko. Ale chlapi majú úplne iný vyskladaný deň. Áno, a oni ale aj potrebujú, vieš si mňa predstaviť, že ja spotujem nejakého chlapa, čo robí na benči so 60-kilovými jednoručkami. Ja mám 60 kg. Kde on by toto spravil a náhodou by nevládal to zdvihnúť? Jak by som mu ja pomohla? Rozmýšľala som, či viem, čo hovorí, že spotujem chlapa, bench press. Čo hovorí, vieš?
Ale už teraz chápem, že stojíš nad ním a snažíš sa chytiť mu točinku. Áno. Hej, že, a napríklad pre ňoho by podľa mňa nebolo príjemné, keby mu poviem, výborne, po každom opakovaní, výborne, super, ide ti to perfektne. A to my ženy teda potrebujeme počuť. Áno. Super. Rebeka, ďakujeme ti za návštevu a želáme ti veľa šťastia v tom zmysle, aby tvoje ženské klientky mali veľký benefit a snaž sa ich držať presne v tom poli bez extrémov. Veď ty vieš ako na to. Držím, ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem aj ja za pozvanie.